Zistili sme v tvojej krvi niečo, čo sa nám nepáči. Dajte mi antibiotika. Musíme ešte urobiť zo pár vyšetrení a urobíme ti punkciu kostnej drene. Nemôžem ísť domov? Otci, ja nechcem punkciu ničoho. Neboj sa, nebude to bolieť. Uspíme ťa. Už ste mi brali krv, to stačilo. Ale nie je to nič vážne. Bolo to ako keď dostaneme v škole nečakaný test z matiky. Samozrejme, že som ho zbabrala. Ale teraz je to ešte horšie. Zbabrala som svoje krvné testy. Uspali ma. S obrovskou ihlou mi zobrali kúsok kostnej drene. Neviem, o čom som snívala, ale než som stratila vedomie, myslela som na slovo punkcia.